Človek, keď sa venuje takémuto povolaniu, ako vy, tak není to úplne pre každého. Že treba mať na to asi aj nejaké osobnostné danosti. Máte takéto niečo aj vy, čo aj na sebe pozorujete, že prečo vlastne ste tak dobrí v tom, čo robíte, že čo je ten rozdiel medzi vami a bežnou populáciou? Ja si nemyslím, že som v niečom výnimočný. To, či to robím dobre, to musia posúdiť druhý, ale to, čo považujem za výhodu je, že z rôznych dôvodov, ktoré sú dané môjim vývojom, ma tieto prípady tak emočne nezaťažujú. Ja by som tu rád povedal jednu vec. Počul som od odborníkov, ako sa odvolávajú na svoju osobnú skúsenosť. To znamená, že napríklad žena povie, odborníčka, že ja tým zneužívaným ľuďom veľmi dobre rozumiem, pretože sama som bola zneužívaná. A toto je podľa mňa zásadný zádrhel, pretože vzhľadom k tomu, že ona bola zneužívaná, je nejakým spôsobom emočne ovplyvnená a ona je tu hlavne v tej znaleckej činnosti za tú odbornosť. Nie za to, aby jej stav uvažovania bol ovplyvnený zásadným spôsobom týmito emóciami.